Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vás vítam pri novom jednoduchom návode na letný šál. Ukážem vám, ako som pracovala, akú priadzu som použila, ide to veľmi rýchlo. To už vidíte, ako krásne vzor vyzerá. Veľmi jednoduchý, dierovaný vzor. Môžete pracovať, koľko chcete a urobiť si, aký dlhý šál chcete. Poďme sa spolu pozrieť, ako na to. Tu vidíte klopko, s ktorým som pracovala, Lazy Hazy Summer Cotton od Rico Design. Tu vidíte, že som kúpila toto klopko za 3,50, má 50 gramov, 145 metrov, obsahuje 49% bavlny, 46% akrylu a 5% polyesteru. Priadza je určená na štvorky, ihlice aj háčiky, ja budem používať trošku hrubší háčik číslo 6. Otieň je číslo 3, trošku oranžovej, rúžovej, pastelovo-žltej. Veľmi zaujímavý letný otieň. Vyberieme si etiketu a tu mi rovno vypadla aj táto začiatočná priadza. Rozmotám. No a budeme sa môcť do toho pustiť. Budem potrebovať na začiatok reťazku. Má by byť deliteľná číslom 2. Nahodím si 20 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Prvých 5 očiek vynechám. 3 kvôli výške, 2 kvôli odstupu a do 6. očka od háčika urobím dlhý stĺpik. Tu ho máme. Veľmi jednoduché. Urobím dve reťazkové očká. Dole vynechám jedno očko. A do ďalšieho očka uháčkujem dlhý stĺpik. Opäť dve reťazkové očká. Dole jedno očko vynechám. A opäť dlhý stĺpik uháčkujem. Dve reťazkové očká. Jedno očko vynechávam. Dole do ďalšieho očka uháčkujem dlhý stĺpik. Opäť dve reťazkové očka. Jedno očko vynechám. Opäť uháčkujem dlhý stĺpik. Dve reťazkové očka. Dole jedno vynechám. Dlhý stĺpik. Dve reťazkové očka. Dole jedno očko vynechávam. Ďalej háčkujem dlhý stĺpik. Dve reťazkové očka. Mám tu dve očka. No a do posledného očka uháčkujem ešte jeden dlhý stĺpik. No a takto vyzerá môj prvý riadok. Vidíte, že je to krásne voľné. Sú tam veľmi krásne veľké odstupy. Urobím tri reťazkové očka. K tomu dve reťazkové očka, aby to bolo spolu 5 kvôli výške, kvôli odstupu. A začnem s ďalším riadkom. Pôjdem tu, do tohto priestoru medzi dvomi očkami a začiatkom. No a uháčkujem tam dlhý stĺpik. Urobím dve reťazkové očka a idem opäť tu do toho priestoru medzi stĺpikmi a háčkujem dlhý stĺpik. Za ním dve reťazkové očka. A opäť po podretiasku predošlého riadku háčkujem dlhé stĺpiky. Super rýchle, super jednoduché, naozaj veľmi efektné. Takže dlhý stĺpik, dve reťazkové očka a opäť dlhý stĺpik po podretiasku predošlého riadku. Dve reťazkové očka, dlhý stĺpik, znovu dve reťazkové očka, som na konci. A tu, okolo tejto reťazky zo začiatku, tých 5 reťazkových očiek, tam som urobila tiež dlhý stĺpik.
som hotová s ďalším riadkom. Veľmi zaujímavá sieťová štruktúra, veľmi vzdušné a zaujímavé. Urobím ďalšie riadky a ukážem vám update. Dôležité je, že začíname 5 reťazkovými očkami. Pokročila som, tu mám pre vás update, niekoľko riadkov už mám hotových, takto sa vyvíja môj šál, veľmi sa mi to páči, ide to krásne rýchlo a štruktúra je veľmi zaujímavá, voľná. Ešte mám toto pred sebou, ukážem vám samozrejme na záver, ako to dopadne. Medzičasom som minula klbko, šál má krásnu dĺžku, ukážem vám ho, tu bol začiatok. Tu máme dvojmo položený šál. A tu, potiaľto, som sa dostala. Hore, dokončím riadok. Chcela som urobiť ešte jeden, ale myslím, že mi to bude stačiť. No a preto to teraz tu hore ukončím. Vidíte, aké je to krásne pružné. Keď to natiahnem, je to aj veľmi široké. Priadu skrátim. 10-15 cm na zaškie si nechám. Očko vytiahnem, no a mám tu koniec. Toto samozrejme zašiem, začiatok tiež. Maličko mi ešte ostalo. To využijem možno niekedy v nejakom inom projekte so zvyškami priadze. Tu je krásna dĺžka a hotový šál. Myslím, že sa vydaril, na leto bude veľmi zaujímavý a dúfam, že sa páči aj vám. Ak áno, nezabudnite mi pridať váš like, prihlásiť sa na odber, no a potom sa uvidíme aj na budúce. Ahojte!